Ahojte, týmto videom by som vám rada trošičku viac porozprávala o novootvorenom programe Veci na koreň. A je určené teda aj tým, ktorí ma už poznáte dlhšie, ale aj tým, ktorí ma poznáte trošičku menej a trošičku menej máte menej skúsenosti vlastne s mojou prácou. Moje meno je Ľudmila a 8 rokom žijem na Bali. A mojou prácou je pomáhať ľuďom zvýšiť svoje vedomie, pochopiť, čo a prečo sa im deje a súčasne to aj odstraniť z tela a nakodovať novú realitu. No a ja si veľakrát všímam, že aj keď robím energetické aktivácie, ktoré sú iba jeden víkend, tak síce niečo málo sa v realite toho človeka pohne, ale cítim, že by som s ľuďmi chcela ísť znova, ako v minulosti som to robievala, aj teraz trošičku hlbšie. No práve preto som vytvorila program Veci na koreň, pretože okrem toho, že budeme robiť teda kvantovú liečbu a dostanete tam aj nejaké metódy, ktoré pôjdu cez telo a cez energiu, tak môjim cieľom bude pomôcť vám pochopiť, ako zo svojho tela dostať čo najviac vecí von. A čo sú tie najlepšie prostriedky a čo sú tie najlepšie prostriedky pre vás. To znamená, že my sa budeme v každom týždni venovať jednej čakre s jej príslušnými témami. Začneme koreňová čakra strachy, potom druhá čakra vina hanba, potom hnev, nedostatočnosť, potom bolesť, smútok a potom komunikácia a následne odstránenie limitujúcich presvedčení a toho, čo nie sme my a vlastne napojenie sa na božstvo. A pre mňa je veľmi dôležité, aby my sme toto naozaj dostali von aj z tela. Práve preto nebudeme pracovať iba na úrovni energie a rozprávania, ale aj na úrovni tela. Dosť, do takej miery, do akej sa teda cez online dá. A každú nedeľu budeme mať stretnutie. Na tom stretnutí každá jedna z vás, alebo možno každý jeden z vás, možno aj muži prídu, budete mať priestor, aby ste porozprávali, čo sa vám za tému otvorilo a pozrieme sa na ten koreň. Pretože veľakrát ľudia čistia, ale pokiaľ nepochopia vlastne ten princíp a ten link a tú kauzalitu toho, čo a prečo sa deje, tak potom to nekonečná čistia. A to čistenie je veľmi dôležité, ale mať to vedomie otvorené a prepojiť to s tým a pochopiť, že aha, toto je ten koreň. Toto je čo tvorí celú tú sieť mojej reality a nerozprávam sa o tej pozitívnej časti, ale o tej ako keby, ktorá tvorí realitu, ktorá je až viac menej nechcená, hej. Toto je ten koreň. Tu som pochopila, že takto mi to okolie zrkadlí, hrá, ukazuje, reflektuje. Nechcem ani len nazvať, že to iba zrkadlí, ale reflektuje nejakou formou. Toto je môj koreň, ja vám pomôžem nájsť ten koreň, ale nie len cez metódu zrkadlenia, lebo podľa mňa to nie je iba o zrkadlení, ale o mnohých iných princípoch, ako nájsť ten koreň a následne to prečistiť. Tak ak vás to zaujíma, tak začíname koncom júla a budem sa tešiť.